Na zvolenskom sídlisku Sekier sa 5. septembra konalo veľmi zaujímavé hudobno-športové podujatie pod názvom Deň sídliska Sekier, kde všetci návštevníci tohoto podujatia zažili kopu zábavy a dobrej hudby. Na pódiu vystúpili také slovenské hviezdy ako Jadranka, Ondrej Kandráč, Dominika Mirgová a Maduár. O zábavu bolo ozaj od organizátorov tejto akcie veľmi dobre postarané a veríme, že na túto zábavnú akciu, ktorá sa konala na základnej škole Janka Aleksího vo Zvolene, budeme ešte veľmi dlho v dobrom spomínať. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Ahojte kamaráti, dnes vám ukážeme, ako sa ľudia zabávali na dni sídliska vo Zvolene na Sekieri. O zábavu bolo perfektne postarané a všetko ostatné uvidíte vo videu. Pani riaditeľka, začal nový školský rok, s akým nastavením do ňoho vstupujete? No veľmi dobrá otázka. Do nového školského roka vstupujeme s odhodlaním a s optimizmom, že všetky naše deti k nám budú chodiť s radosťou, naučia sa veľa nového, vzniknú medzi nimi nové priateľstvá a jednoducho naše vyučovanie pre nich bude radosť. Pán zástupca, už po 5. krát organizujete takúto akciu. Čo všetko to obnáša? No, ďakujem za otázku. Ja ťa troška poopravím. Nie je to 5. krát, ale je to 6. krát. Prvýkrát ešte som poslanec nebol, tak som si povedal, že chcem na sídlisku Sekier zorganizovať nejakú kultúrno-športovú pohybovú akciu. Išli sme vtedy z vlastných zdrojov, bolo to v menšom, ale podarilo sa to, potom nás troška zastavila korona. No a teraz už ako som poslanec, tak som samozrejme využil nejaké zdroje aj z mesta a pomohli mi moji kolegovia poslanci a ako si povedala, 5. krát takáto, dá sa povedať, veľkolepá akcia za účasti exkluzívnych hudobných hostí, športových hostí a rôznych aktivít. Takže obnáša to strašne veľa nervov, telefonátov, času, ale robím to s radosťou a som rád, že dneska sa tu zasa všetci stretneme a verím, že to vyjde na jednotku. Pán primátor, ako spomínate na vaše školské časy? Ja som chodil do školy u mojej starej mamy, lebo mama bola ťažko chorá, bola operovaná, mala tuberkulózu, mala polku pľúc. Jej vyoperovali a chodil som tam do takej štvortriedky, alebo jednotriedka, že tam boli 4 rôzne triedy. No a všetko podľa mňa závisí aj od učiteľa, od učiteľov. My sme mali vynikajúceho učiteľa a preto som chodil aj ja veľmi rád do školy a verím tomu, že a viem, že aj v tejto škole sú učitelia naozaj výborní a verím, že sa hlavne prváčikovia ten prvý týždeň, ktorý majú za sebou, že sa tu budú cítiť dobre a že si veľmi rýchlo na to zvyknú. Prečo je podľa vás dôležité organizovať takéto akcie pre sídlisko? Ja si myslím, že Sekier je veľké sídlisko a zaslúži si určite aj takéto podujatie. Ja viem, že na toto podujatie už som aj tu stretol, neprídu iba obyvatelia tohto sídliska, ale aj z celého mesta. A je to dobré preto, aby sa ľudia stretli, aby sa smerovali a možno, ak sem prídu aj detičky, tak aby sa cítili, že ten školský rok začal tak veselo a že ja verím tomu, že aj oni, aj pani učiteľky sa budú v tejto škole počas celého školského roka cítiť veľmi dobre a ja im želám veľa úspechov a nech je ten štát naozaj vydarený a k tomu vydarenému štátu prispieva aj toto výborné podujatie. Ako hodnotíte zatiaľ túto akciu? Ja tu hodnotím ako skvelú akciu, ja som chodím už aj predchádzajúce roky som sem chodil a ešte keď nám aj počasie vyšlo ako dnes, tak ja verím tomu, že sa ľudia budú tu dobre cítiť, že sa budú zabávať a ja sa z toho takisto veľmi teším. Ďakujeme za rozhovor. Sme veľmi radi, že ste už po 3. krát prijali pozvanie na našu školu. Čo pre vás znamená hudba a prečo ste si vybrali práve folklór? No ja som si ho nevybral. Vybrali mi ho rodičia paradoxne. A niekedy si tak hovorím, že v tomto smere mali veľkú pravdu, pretože ja som ako každý normálny chalanisko v 80. rokoch počúval úplne iné žánre. Guns N' Roses, Metalliku a z tých našich to bola Tublatanka a mnohí ďalší interpreti, takže oni to tak nejak nasmerovali tým, že otec sa venoval folklóru, inak môj otec bol takisto učiteľ, riaditeľ rôznych základných škôl, takže aj preto sa to cítim možno tak dobre a on mal taký pedagogický lúk a taký zámer, že si povedal, že keďže vycítil asi vo mne nejaké predpoklady na hranie na husliach a nejaké hudobné nadanie, ktoré som zdedil samozrejme tak po otcovi, ako po mamke, tak si povedali, že bude za mňa muzikant, jak východná rehútoria a venujem sa tomu celý život.
Máte nejaký zábavný zážitok zo základnej školy, o ktorom by ste sa s nami chceli podeliť? Tak tých zážitkov bolo veľa, ale raz si pamätám, myslím, že som bol siedmak a v rámci záverečného nejakého vystúpenia, ktoré sme mali v telocvični, tak som tam mal pripravené, opäť sa teda rozprávame o prelome 80. 90. rokov, čiže je to také trošku retro už z dnešného pohľadu a mal som tam ľudové rozprávanie. A to ľudové rozprávanie začínalo tak, že som teda mal rozprávať, mal som takú sviečku, ktorá horela a celé to bolo postavené na tom, že rodina sedí pri sviečke a malo to taký, že situačný charakter. No a problém bol v tom, že mal som obrovskú trému. No a keď som teda prichádzal na pódium, tú sviečku som mal zapálenú, tak som sa na ňu veľmi sústredil, aby mi nezhorel, nezhasol ten plameň a zakopol som o posledný schod a aký som bol dlhý, tak som sa natiahol pekne na to pódium, samozrejme vylial sa aj vosk, zhasla aj sviečka, bol z toho huronský smiech a ja som bol že úplne rozladený, som mal pocit, že už nikdy do tej školy nikdy nevstúpim po tej hanbe a tom trapase. A paradoxne oni to všetci brali, že to je súčasť vystúpenia a každý ma tlapkal, že toto bolo niečo neskutočné, že to bolo tak uveriteľné, že... A vtedy som si vlastne uvedomil, že možno to bol prvý stand-up, ktorý bol na Slovensku v tej dobe a to sa písal rok 1990. Dobre, ďakujem krásne za rozhovor. Ja ďakujem a možno, že len takú zdravicu chcem pozdraviť všetkých žiakov, študentov, pedagógov, rodičov základnej školy Janka Alexievo Zvolenie. Veľmi rád k vám chodievam a silno vám držím prsty, hlavne vám, mladí ľudia, žiaci, pretože vy ste zárukou toho, že aj tento svet bude vďaka vám lepší, krajší a hodnotnejší. Tak sa držte a do skorého videnia. Jadranka, momentálne vystupujete v areáli školy. Vedeli ste už ako žiačka na základnej škole, že sa chcete stať speváčkou? No ja som to vedela, len ja som mala stále problém, už som dneska aj pani riaditeľke hovorila s učiteľmi, lebo oni za mojej éry to boli úplne iné podmienky ako teraz. Všetci sú takí veľmi láskaví, dieťa si velí, no to som ja robila v dobe dávno minulej, ale to vtedy nefungovalo. Čiže hyperaktivita vtedy bola choroba a nevychovanstvo. Takže ja som tú školu veľmi ťažko zvládala, ale druhý stupeň už bol oveľa lepší. Lebo už sme boli partia a už to išlo ináč. A stredná škola to už je bomba. Ahojte chlapi, ako ste sa dostali k hudbe? Ahoj Laura, prezradíme ti. V podstate svojím spôsobom to súviselo aj s tým, že nás rodičia dali, tie sa to ešte volalo, že ľudová škola umenia, teraz sú to už základné umelecké školy a on chodil na akordeón, ja som chodil na klarinet. Moc sme k tomu nemali vzťah, ale asi nás to doviedlo takto sprostredkovanie k tej hudbe a v tom čase, my keď sme vyrastali, neviem ako je to teraz, ale to boli také sídliskové sny asi všetkých chalanov, že založiť si kapelu a skúsiť niečo spraviť. Tak my sme nemali žiadne zázemie, nemali sme žiadne skúsenosti s tým, ale sme si povedali, že dobre, poďme a nejak tak sa to dalo dokopy. Ja som vtedy 11 rokov, on mal 15, takže boli mladší ako ty. Také deti a bavilo nás to a baví nás to dodnes. Spievali ste alebo vystupovali ste už na nejakej školskej besiedke alebo akcii, keď ste boli mladí? Aj keď sme boli starší. Áno. Že na viacerých hraj povedz. No. Áno, priebežne. V podstate my sme začali, jedna z našich prvých koncertov bola v podstate školská akcia. Áno. Alebo aj viaceré, lebo vystupovali sme pre aktivistov, niečo bolo vlastne školské, svojím spôsobom podujatie v klube mladých v našom Rímavskom Sobote, to boli naše počiatky alebo začiatky koncertné. A už dokonca ja aj ako rodič, lebo sme vystupovali pre škôlku, kde chodili moji synovia. Myslím, že aj v Pezinku pre školu sme vystupovali na nejakom školskom plese. Čiže tých podujatí bolo viacej takýchto školských. A bolo úžasne aj tu dnes, takže to bolo fajn. Máte to tu moc pekné, alebo veľmi pekné. Čo by ste odkázali žiakom, ktorí by si tiež chceli založiť nejakú hudobnú skupinu? Ono je to jednoduché. Ja napríklad som nemal takú víziu, to napadlo Juraja, môjho mladšieho brata, že urobme kapelu. Potom ma to chytilo. Stačí sa rozhodnúť, potom vydržať. A keď človek vydrží pomaly 40 rokov ako my, tak sa možno podarí aj nejaký ten väčší úspech. Ale nie je podstatný až tak ten úspech ako to, že keď to človek robí od srdca, má to rád, pretože mali by sme v živote robiť to, čo máme radi. Áno, ja si myslím, že práve to je tá najdôležitejšia ingrediencia toho celého. Robiť to s radosťou, robiť to s láskou, lebo potom to človeka drží a nie je tak úpätý na to, či to je teraz úspešné, alebo nie. Keď je to úspešné, to je bonus navyše, to je fajn, ale už vôbec to, že robí niečo, čo má rád,
každý, keď má takú možnosť. My máme to šťastie, že to, čo robíme a teda to, čo nás baví, tak to nás aj živí, takže to je ešte o to lepšie. A ja to ešte doplním, lebo napríklad prvých 8 rokov my sme nemali úspech, nikto nás nepoznal, vystupovali sme len v Rimavskej Sobote, trvalo 8 rokov, kým sme sa presadili v Čechách a na Slovensku, potom sme mali zase veľký úspech za sebou a teraz zase opäť robíme takým nezávislým spôsobom, že chodíme, vystupujeme a už to nie je zase také, ako to bolo v 90. rokoch, ale je to super. Tešíme sa, že ste naše pozvanie prijali už druhýkrát. Máte nejakú zábavnú spomienku zo základnej školy, na ktorú ste dodnes nezabudli? Základná škola je veľmi veľa rokov dozadu, ja som totiž to už aj na strednej bola, aj na vysokej, takže kým si spomeniem... Ja som mala, akože myslím si, že pekné obdobie na základnej škole. Zväčša som veľakrát spievala, takže som povyhrávala rôzne také súťaže školské a bola som samozrejme zamilovaná, takže prvé lásky určite na škole základnej a určite som bola aj športovo zdatná, takže som aj absolvovala nejaké súťaže športové za školu, takže bola som veľmi aktívna. Určite, to sú také moje spomienky, na ktoré si ja pamätám na základnú školu. Čo by ste odkázali svojmu mladšiemu ja v čase, keď ste začínali? Ja mám taký pocit, že všetko je tak, ako má byť. Čiže aj keď sa stali určite nejaké veci, ktoré by som, situácie, pri ktorých som si povedala, toto by som urobila inak, tak si hneď za tým poviem, ale všetko tak má byť. Čiže každá prekážka, ktorá mi prišla do života, mi niečo dala, takže určite by som to nemenila, určite by som to ani neurobila inak. Jediné, keď sa mám pozerať na to po tej stránke edukatívnej, viacej by som sa určite učila angličtinu. Rozhodne už ako dieťa, už ako spevačka, keď som začínala v 15, tak to verejne, určite anglicky a určite sa nejako preraziť aj v zahraničí. Ahojte, Dominika Mirgová pozdravuje všetkých Zvolenčanov. Ďakujem. Na červenej grudi vinogrady, kde stoja, tu je kolieš života, srdce pustilo moje u Starogradu na briegu. Tu me rodila moja najdražšia matky. Tu me rodila. Sviečky na torte dýchajú, každý rok pribudne jedna. Zjaví sa, aj keď nikto z nás určite si ju neobjednám. Najhoršia je vždy posledná, tam nesvietila v lani, nedá sa pred ňou uniknúť. Modrá nás nie, na voda je fajn, takže ja prvá ani v tele tajnosť ma rozpúdi. Srdcia nám prebudí, dnes hudba na modrá nás nie, na voda je fajn, takže ja prvá ani v tele tajnosť ma rozpúdi. Bude to pre ľudí. Zadní program ode, kad nás izdá samorosť. Vyčeš znatý, do teby krážim spás. Ty si piesma moje duše, ty si Boh u srdcu mojom. Nemoj dať ty túge zruše, čekám te juče, čekám te dána, čekám te dan i noć. Nema te juče, nema te dana, kako to, zašto to, kad ćeš doć? Pričaš mi priče, ovo i ono, puna mi prepuna glava već. Ja dobro znam da sve to je laž, da izmišljaš svaku riječ. Nema više ljubavi. Ciao amore mio, što je bio zaboravi. S Bogom ostaj mi sad, adio. Nema više ljubavi.
Bio si loš i odlazim hitno da znaš. Suzu za kraj, ti nećeš to vidjeti i znaj. Mada mi je na jednu noć vratiti sve, ne bi se budili zajedno. Ma ne bi se budili zajedno. Ti si bio ljubav moja, a ja neću nikad više biti tvoja. Lagale me tvoje oči. Dospelo smutku, sídlisko Sekier, ruky, ruky! Nie som z tých, čo prosím, treba hrať, piesen, čo mi spadla z neba, treba hrať. Pár tónov slnečných vám nedám, spievam, kýli stačí, dýka hrám. Pár tónov slnečných vám nedám, spievam, kýli stačí, dýka hrám. Spievam sa hneď lepšie, sviet, dám svoju máru, štípu som na poezie, nejde sa. Keď sa dvaja ľúbia, v daždi slnko svieti, zamávame pod sianom, nech nám pošlú deti. Zamávame pod sianom, nech nám pošlú deti. Túto chvíľu žij, na inom dnes nezáleží, kým tvoju púť nič neskríži. Môžeš tu stáť a môžeš mať rád, a každým nádychom sa z duše stráca ston. Srdce otváraš zázrakom, je v sebe máš, tak skúsi hnať. My sa presunieme do obdobia, kedy sme v Rimavskej Soboty 4 chlapci a jedno dievča v českých a slovenských diskotékach začínaj niečím takýmto. M to the A to the B to the U to the A to the R to the Y to the Y. To nemôžete pamätať, ale dobre ste. To bol dobre, respekt. Takže poďme na to, vaše hlasinky. 5, 6, 7, 8. Do it, what you wanna do it, just do it, music gonna move it, people dance around, give up the sound, yeah. Do it, what you wanna do it, just do it. Takže pamätníci, tanečný parket je váš? Ideme na to, ideme bombiť. Poďte s nami. Nunca de volante. Abate con canela. Nunca de volante. Abate con canela. Buena lambina. Abate con canela. Buena lambina. Abate con canela. A mí. Ma che tu dai da lungo patata. What did you do da pura la buena. Opäť mi. Premaním čas, že som niekým iným. Správna cesta, keď som medzi svojimi zostan, tak zostan. Nemusíme mať vždy plán. Nezapieram. Ten život mi nerychlo si máš na výber. Ja volím musím naberať tam ďalší deň. Žiadny stres, myslím, že ak spraví tak má. Keď sa snažím udržať sveta pozitívne. Svieti zelená, mocno. Tam sa točí, chcem už mať si voľnosť.
jak si spáš tak náš. Ten úsmev nemusí mať dôvod a na chvíľu čo? Na chvíľu svet. OK, aj s chýba mi je aký. Poď, poď, poď. Aj s chýba mi je. Ideme na refrén. 3, 2. Dosť bolo tých problémov. Máme si urát. Čo? No? Krásne dobré ráno, áno. A mne to láka. Ísť do zvolená predsa, kde slnka lúca hrá mi v mojich. Musím si urobiť som, lebo je ešte super máš presne tam, kde bude sama s tebou miesto z mojich snov. Dobrý veciam hovoríme, áno, samozrejme pomer. A je mi jedno, kedy je mi jedno kam. Pôjdem za hlasom tvojich slov. Thank you very much, papi.